Však tu nikto naozaj len Republika, Kotleba a Smer bojujú za Žiadne Slovensko. PS a žiadnych takých. Tu druhý sa nenájdu. A už vôbec nie Olana. Čo si myslíte o Hlase? O kom? O kom? O Hlase, lebo hovorili ste o Republike a Smere. No, ten pekne rozpráva, ale on je tiež liberál. Nie, On šumnie, je ale naklonený na tú sklamal ma, stranu, kde je prezidentka. To je tiež nevoliteľné. No, progresívci, takí sa nemôžu dostať do vlády. Lebo s Bohom Slovensko. A dnes zoberete svoju výplatnú pásku, tak zo 700 eur ešte 500 ide štátu, 500 vám ide v čistého, ako som minule ukazoval. Ako by ste ma motivovali zostať študovať na Slovensku a nevycestovať do zahraničia? Akože ja, ako politik, by som mal motivovať mladých ľudí, aby zostali? Medvede nezabíjajú ľudí, sú to vegetariáni. Sú to vegetariáni. Vegetariáni. Ja milujem Fica. To tam ale musíte povedať. Haló? Pretože to je jediný človek, ktorý myslí s penzistami úprimne. Taký mladý, pekný chlapec. Zabezpečujem vás, že v roku 2014 ja už v politike nebudem. Môžete byť úplne kľudná. Ale jednoducho nebudem toto počúvať stále dookola. Či sa ja mám niečo, čoho sa mám báť? Čoho sa mám báť? Basy. Konkrétne basy. Či je pre Slovensko väčšia hrozba korupcia alebo LGBTI? Obidve sú nešťastím ktorejkoľvek krajiny. Aj korupcia, aj LGBTI. Sú to pliagy, ktoré jednoducho ničia krajinu, ktorúkoľvek. Drahí Slováci, pevne verím, že vás nikdy nesklameme. Som zárukou toho, že ktokoľvek mi môže prísť, vraziť tú pomyslenú facku alebo mi napľuť do tváre. A verím tomu, že nás budú kopírovať ďalšie štáty Európy. My sme nebojovali takýmto štýlom, že by sme šírili nepravdy, klamstva. Čo sa týka ministra, alebo nového nádejného ministra životného prostredia, pána Rudolfa Huliaka, tak tam nám zastáva rozum, keď vidíme a keď sme si prečítali a pozreli sme si jeho vyjadrenia, kde šíril nenávisť voči ochranárom, voči klimatickým aktivistom, voči menšinám. Šíril hlúposti o tom, že globálne otepľovanie je megapodvod, že v potravinách konzumujeme svrčky a červy. Životnému prostrediu sa doteraz nikdy nevenoval. Vyštudoval odbor prevádzka a ekonomika cestnej a mestskej dopravy. Vo svojej firme sa zaoberá autolakovníckymi prácami a opravami aut. Ak budem mať tú čest stať predsedom Národnej rady, tak sa budem snažiť znovu voviesť tam nejakú kultúru, aj keď s pár exotmi, ktorí sú tam, to bude extrémne náročné. Ľudia, poviem vám, že toto, čomu sa dokáže uchýliť progresívne Slovensko, mimovládky enviro, eko, teroristického charakteru, tieto liberálno-progresívne strany čudujú sa svete, podporujú, aby sa nám slovenská spoločnosť otepľovala. A to nechcem ešte vidieť tie sexuálne praktiky dvoch mužov, pri ktorých CO2, siričitany a ostatné záležitosti vznikajú ako vedľajší produkt pri používaní telesných otvorov, ktoré na tieto veci nie sú vôbec určené. My sme národ tragédou Slováci. My sme neurobili, ani moja vláda, ja to tu priznávam, neurobili sme nikto nič.
No, takže bolo OK. tak budete voliť Fica zase. Asi áno. Áno, až do smrti. Prečo Až do nie? smrti, ne? Zaslúži si to. Áno. A koľko máte rokov? Málo. 80. 80, tak to už dlho nebude trvať, ne? A vy koľko máte? Opäť menej. Opäť máte 75? Dlho žime. Ľudia otupievajú. Tvoriť vládu, ktorá konečne bude odbornou vládou, bude vládou, ktorá bude konsolidovať verejné financie a bude vládou hlavne tou, ktorá nedopustí, aby Slovensko z tej pomyselnej hrany priepasti skutočne do tej priepasti spadlo. Že si nevedel odoprieť alkohol pred jazdou alkoholu. To si myslím, že vo mne najviac tak evakuovalo, že vtedy som si vlastne povedala. Aby sme to Slovensko udržalo slovenským, Slovensko udržalo v zdravých intenciách zdravého sedliackého rozumu, to znamená, aby tu bola matka a otec, ktorí sú schopní splodiť dieťa, aby nám naša slovenská spoločnosť ďalej pokračovala. Na margo odbornosti ľudí, ktorí sa dostali do SNS-ky. My s Martinkou fungujeme takto. Položte nám premenné, položte nám dokumenty na stôl a my sa to naučíme a s tým budeme pracovať. Ale dovolte mi, aby som vám v prvom rade všetkým poďakoval za to, viete veľmi dobre, na stredu je zvolaný okrúhly stôl. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. 6,3 milióna na Sisľa, 8,5 milióna na zisťovanie početnosti medveďa, 5,6 milióna na korytnačku a ďalšie milióny, ktoré boli rozkradnuté. Chceme vidieť, kde skončili. Fašizmus sa vracia. Obliekol si dúhové farby, obliekol si rúžové farby. Ja ešte toto nehajú, lebo to vyzerá byť ešte nezaschnuté. Áno, tak to nevedeli chytiť. Strana Hlas sociálna demokracia nepôjde do takej vlády, ktorá nebude garantovať dôchodcom 13. dôchodok. Toto je holiony. No neviem, holé blbosti. Áno, študenti, srandu si robia. Toto je strašné. Išla blondínka, išli Arabi a tu si videla, že blondínka prešla z jednej strany cesty na druhú a tí obaja Arabi za ňou hlavy otáčali, ale je otázka času, kedy títo nadržaní chlapci to nevydržia jednoducho a tí ľudí začnú obťažovať. No a teraz otázka na teba, ak tam teda bude, dostaneš sa tam, aký je plán na to, aby sme to tu zo Slovenska vyhnali von? A za nás, z obidvoch, chcem povedať, že je úplne jedno, čo budeme robiť, lebo tam ide o podstatu toho človeka. Našou úlohou je, aby to bolo dobré, aby to bolo lepšie. Nemôže byť ministrom kultúry niekto, kto má vyslovene nepriateľský vzťah ku kultúre. A my sme počuli slova, neviem, či už to bol pán Taraba, alebo niekto iný zo Slovenskej národnej strany, ako oni nebudú financovať hercov, pretože sa voči nim vyjadrili pred voľbami negatívne. Čiže čo sa týka ministerky kultúry pani Šimkovičovej, z Markízy ju vyhodili, Pellegrini s ňou mal problém a médiám sa už teraz vyhráža. v 2015 šírila nenávistné statusy voči proti utečencom, za čo vtedy musela odísť z televízie Markíza. Šíri neustále konšpirácie v dezinformačnom médiu
kde šírila spolu s Kotlárom hlúposti o chemtrails, o 5G žiaričoch, ako bojovali proti očkovaniu. Pani Šimkovičová ako ministerka, budúca ministerka kultúry je absolútny výsmech voči kultúrnej obci, voči novinárom a všetkým ľuďom, ktorí spadajú do tohto portfólia, tohto rezortu. Nenormálne, žiadnych progresívcov, to by bolo konec Slovenska. Už rozhodnutá dávno a navždy. Progresívci došli do vlády. Toto je náš štát. Jednoznačne. Ako povedal Viktor Orbán, liberalistu nepresvedčíš, že ho musí zastaviť alebo odstaviť. Nesklamem nikdy Smer. Presne. Nie, že budú na Fica útočiť. Ministerstvo životného prostredia nemôže slúžiť ako dojná krava na vymyslené, vyfabulované projekty, ktoré tu boli jednoducho nejakým spôsobom dojnou kravou práve pre tie mimovládne organizácie, ktoré dneska štekajú a sú schopné aj s ostatnými mainstreamovými médiami kidať na nás len a len preto, lebo sa boja. Ak by viedol Slovensko, jeho prvá cesta by viedla do Moskvy, kam by išiel odprosiť za našu vojenskú pomoc Ukrajine. Dve absolútne nepriateľné nominácie na ministrov, ale úplne vystihujú dušu Slovenskej národnej strany, ktorá nám vždy, žiaľ, robila hanbu. Môžem ísť ešte raz? Či nie? Can I go one time? Next time? Yeah? No, mlieko je tak 3-4 eurá. Tak to ste dobre uletení. Vy ste sociálny demokrat. To bolo drahé mlieko. Teda, to sa teraz ukázalo. No tak potom 2 eury, ja neviem, akože... Super. No, Ale toto je presne to, že tých 25-tisícové hodinky, no, ja ako drahé auta, drahé fára, drahé domy, hrať sa na sociálneho demokrata ja mám 25 a nevedieť, koľko stojí mlieko. Ja vám poviem aj mlieko. Mlieko viete kúpiť aj za 60 centov v akcii, viete ho kúpiť aj za euro 10, záleží od toho, koľko má tuku v sebe. A chleba takisto viete kúpiť od eura 20 po euro 80. Ale toto sa mi páči, ako vy si teraz krásne zabili celý hlas sociálna demokracia, lebo ukázali ste, že hlas a sociálna demokracia, ktorá nemá ani len šajnu, čo stojí mlieko v obchode. Dobre. Ešte, že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Nehovoriť o tom, že čo všetko vás dáme, o čo všetko sa postaráme a vám všetkým bude lepšie, ale povedať im pravdu, že najbližšie roky nebude lepšie a budeme si musieť vyťahnuť opasky a bude to náročné. Ale to som nikdy nepovedal, že bude lepšie. Máte to na billboardoch. Kultúra slovenského ľudu má byť slovenská. Slovenská a žiadna iná. Tolerujeme iné národné kultúry, ale naša kultúra nie je zmiešavanie iných kultúr. Rešpektovanie iných kultúr však neznamená miešanie slovenskej kultúry s inou. A toto je, dámy a páni, moja vízia. Môžem vám povedať, že záclony, ktoré vidíte, sú z mojich súkromných zdrojov za 12 000 eur. A každé euro otáčam tak, ako by bolo moje vlastné. Sa všetci zhodneme na tom, že parlament je to najsvätejšie miesto. Pán Truban si radšej holí hlavu, aby mu niekto nezobral vlas, pretože z vlasu sa dá 90 dní urobiť rozbor.
Postaviť oblasť kultúry na slovenských kultúrnych dedičstvách, buditeľoch a dejných milníkov slovenského národa. Ja už Boha prosím, nech sa myslenie tohto národa začne meniť, lebo to zle dopadne. Pani a mám vás plné zuby všetkých. O tom, že idete robiť na tento post, to sa dozvedáte pár dní predtým, než sa to celé vyrieši tak, že idete do toho konkrétneho úradu a teda čas na prípravu máte de facto žiadny. Poviem, že ja som nikdy neplánovala ísť do politiky, ale ja si myslím, že som bola pre ňu stvorená. Očová vo svojej histórii nikdy tam ženu nemala a pevne verím, že ani mať nebude. Ale myslím si, že Očová ešte nie je stavaná na tento, ako by som to nazval, takúto rodovú rovnoprávnosť. To napätie na Ukrajine slúži aj na to, že napríklad obrovsky zrastajú biznisy aj štátov, ako je Slovensko. Strana Hlas sociálna demokracia nepôjde do takej vlády, ktorá nebude garantovať dôchodcom 13. dôchodok, skutočný 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku. Klamali sme ráno, klamali sme na obed, klamali sme večer. Chceme to urýchliť. Chceme urobiť všetko preto, aby do roku 2010 mohli ľudia plynule prechádzať z Bratislavy do Košíc. Pán Danko, čo v tom vládnom programe nesmie chýbať, bez čoho by ste ho jednoducho nepodporili a na čom budete trvať celkom jednoznačne? Národné menu. Táto vláda sa stará o svoju vlastnú beztrestnosť, o to, aby korupčné kauzy, ktoré sa týkajú ich vlastných nominantov, aby sa ďalej nevyšetrovali, aby ľudia, zjavne ktorí aj boli odsúdení, tak sme im ponúkli nejaké lepšie východisko. A čo vás konkrétne presvedčilo o Smere, že ho chcete voliť? Ja osobne som o 12 rokov volila, potom som išla Kotlebovi, teraz sa rozdelili. No, to sú jediné za Slovensko, naozaj pre ľudí. Nie, no nechcem hovoriť ďalej. To nie je dôležité, čo si myslíme, ale čo vidíme.